Tak opäť Vrakší, ale tentokrát to bude beh na Drienok. Si ready? Jasné. Aj ty si ready? Jasné, ja mám, môžeme ísť na to. Áno, vládzem. Teplo behajú len blázni. Úplne, ale blážený. Takže máča, 3,5 km, tu bude občerstvenie. Naložíš sa, doložíš a hajde hore. Vamos arriba! Pozor, pozor! Nebočíme, pokračujeme stále hore. Po modrej značke. Modrá, aj tu je. Nezabudni, točíme, pozeraj, kde je značka. Sedlo za Drienkom. Drienok, 45 minút značka. Doľava, arriba, vamos. Checkpoint, Drienok a môžeš mať si dole. Jepa! Tak čo, Marečku, tak čo? Beh na Drienok. Pohodička úplná. Dáš to. Dáš to, dali sme to my, dáš to aj ty. Len si ver a kráčaj vpred. A už. Tak sme späť v sedle, alebo sedlo za Drienkom. Takže kilometr hore, kilometr dole. Pošetri sa a odteraz to môžeš rozbaliť. Jo. Prichádzame naspäť k smerovníku Máča. 13 km. Občerství sa. Hajde! Do finále! Grande finále! Je! Beh na Drienok. A čo vravíš? Je to makačka. Stojí to za to, nie to? Stojí to za to. Takže blížime sa do finále. Tak tu sa vidíme. Gratulujem, Marečku. Dal si to, daj na to. Jedno, čuzmen, Jamanko, Pešák. Takže beh na Drienok. Je to výzva. Užívajte život.